Dobrý deň, ja vás tu vítam na webinári Skutočne zdravej školy. Moje meno je Tereza a dnes sa budeme rozprávať o zdravom pečení. Chcela by som poďakovať spoločnosti Kaufland aj spoločnosti Kema.sk za to, že tieto webináre môžeme robiť. V spoločnosti Kema.sk budeme aj variť, takže uvidíte ich gastrozariadenie aj naživo. A čo nás dnes čaká? Dnes sme si pre vás pripravili webinár o zdravom pečení. Takže budete vidieť aj aktívne pečenie nášho šéf-kuchára Luboša Mega. A predtým nám ešte Peter Wetzler porozpráva o zdravom aj nezdravom pečení. Môžeme ísť na to? Peťo, predávam ti slovo. Ďakujem pekne, pozdravujem všetkých. Dajte mi prosím pár sekúnd, kým zazdielam obrazovku, aby ste ma videli. A ideme na to. No, dobre, prosím, potvrďte mi, Terka, môžeš ty, prosím, že či je všetko vidieť tak, ako má byť? Áno, je. Dobre, super. Tak, dobrý deň teda ešte raz všetkým. Ja vám dneska niečo stručne poviem, ako ja vnímam teda zdravé alebo aj nezdravé pečenie. Ešte predtým mi dovolte sa stručne predstaviť. Možno ma niektoré poznáte, možno nie, ale teda volám sa Peter Wetzler. Moje povolanie je stredoškolský učiteľ. Robím to už vyše 10 rokov. A okrem toho sa venujem aj svojmu blogu v rámci voľného času, ktorý sa volá Lokál žravec, a tam sa snažím ako keby prepájať, alebo teda zvyšovať povedomie o tom, že má význam rozmýšľať nad tým, čo jeme, a má význam uprednostňovať sezónne a lokálne suroviny, a snažím sa to robiť prostredníctvom rôznych aktivít, či už sú to nejaké pohľady do zákulisia fariem, alebo nejaké rozhovory s zaujímavými ľuďmi a podobne. A v neposlednom rade na mojom blogu je aj taká interaktívna mapa Slovenska, kde vlastne je vyše 600 farmárov a prvovýrobcov, a tam cieľ tej mapy je vlastne taký, aby sa každý čo najjednoduchším spôsobom dostal k nejakým kvalitným potravinám, pretože častokrát sú práve tieto farmy ako keby také zastrčené a málo sa o nich vie a podobne, takže ja naozaj aj veľa cestujem po Slovensku aj v zahraničí, aj o tom si dneska povieme, takže ja som objavil naozaj na Slovensku veľké množstvo fariem a sú naozaj skvelé a bola by škoda, keby o nich ľudia nevedeli, takže aj preto som vlastne dal dokopy tú mapu. Všetko je to samozrejme bezplatné, bez akékoľvek registrácie a podobne, takže je to naozaj čisto neziskový projekt, ktorý má teda pomáhať ľuďom. A teda pomáham aj skutočne zdravej škole a sem tam vediem teda nejaké webináre a dnes si teda povieme niečo o pečení. Tak na začiatok možno takých zopár mýtov, s ktorými ja sa stretávam najčastejšie, či už na sociálnych sieťach, alebo keď sa stretnem aj s nejakými ľuďmi, prípadne s mojimi študentami na hodinách. Tak napríklad teda, že tmavý chlieb je lepší ako ten svetlý, alebo teda, že cukor je biely jed, alebo že by sme mali nahradiť cukor, teda klasický biely cukor, medom a potom to bude zdravšie, alebo že je úplne jedno, aký použijeme tuk, prípadne teda no v rámci tých tukov je tam toho veľa, takže k tomu si ešte povieme viac. Takže to sú také nejaké základné veci, o ktorých aj ja dnes budem tak bližšie hovoriť a pozrieme sa teda na to, že čo nám vlastne hovorí veda. Je dôležité teda ešte za mňa povedať, že ja sa teda snažím, keď sprostredkujem nejaké poznatky ľuďom, vychádza teda z aktuálnych vedeckých poznatkov a z dát, a teda nie vždy je tá odpoveď jednoznačná, pretože ani veda nám na všetko neprináša jednoznačnú odpoveď, ale teda na mnohé veci áno, takže snažím sa vychádzať teda z toho. No, ja som, keď som dával dokopy túto prezentáciu, tak som zamýšľal vlastne nad tým, že čo to vlastne je zdravé pečenie, alebo že čo to je vlastne zdravá potravina. A my sme sa o tom bavili aj so študentami teraz nedávno, lebo sme sa práve bavili o základoch zdravej výživy. A teraz chodia za mnou a donesú nejakú, ja neviem, nejakú sladkosť alebo nejakú tyčinku zo sušeného ovocia a pýtajú sa ma, že či to je výživné a či to je zdravé. A nie je úplne ľahká odpoveď na tú otázku, lebo každá potravina má nejakú výživovú hodnotu. A je úplne jedno, či sa bavíme o nejakom sladenom nápoji, alebo o jablku, alebo o kúsku syra. Tie živiny tam nejaké sú.
Dôležité je si uvedomiť, že aký je ten pomer tých živín a nepozerať sa iba na jednu danú konkrétnu potravinu alebo na jednu danú porciu, ale zamyslieť sa aj nad tým vlastne, že čo jeme aj po zvyšok dňa a aký máme ten deň, či je aktívny, alebo skôr sedíme v kancelárii a podobne. Lebo tomu vieme prispôsobiť potom aj ten príjem tých jedál a tých živín. Keď sedíme celý deň v kancelárii, tak nebudeme potrebovať toľko energie a toľko sacharidov, ako napríklad, keď ideme na nejakú náročnú túru, na nejaký kopec, kde naozaj tie sacharidy sú veľmi dobrý a dôležitý zdroj energie. Takže v podstate koľko by mala zdravá potravina obsahovať cukru, aký typ múky by tam mal byť. Záleží na tom, aké použijeme vajíčka, alebo aký typ tuku použijeme, tak to všetko závisí presne od týchto vecí, o ktorých som hovoril. Nie je na to jednoznačná odpoveď. A naozaj ja si tiež doprajem sladké v podstate aj každý deň a ani veľmi neriešim, že či to je zdravé alebo nie. Snažím sa samozrejme si kupovať výrobky, o ktorých viem, že sú vyrobené z kvalitných surovín, že majú pomerne jednoduché zloženie, ale zároveň viem aj, že aký mám ten deň z hľadiska výdaja tej energie. No, keď by sme chceli možno nejak zadefinovať zdravú potravinu alebo baviť sa o zdravom pečení, tak alebo teda ako tomu vlastne pomôcť, tak je možno zaujímavé si povedať o tom, že ako sme na to my ako Slováci. Tie štatistiky pre Slovákov nie sú úplne lichotivé, čo sa týka teda výživy a toho, čo jeme. A toto sú teda nejaké všeobecné veci, ktoré platia pre Slovákov už dlhé roky. A ono sa to každoročne opakuje, keď sa robia nejaké naozaj veľké štatistické zisťovania, tak tie čísla sa nejak extra nezlepšujú, skôr naopak buď stagnujú, alebo sa teda zhoršujú. A teda medzi tie najcharakteristickejšie črty Slovákov, čo sa týka stravovania, patrí to, že máme vo všeobecnosti nízky príjem vlákniny. To odporúčanie výživových poradcov je, že denný príjem vlákniny by mal byť okolo teda 25 až 30 gramov. A ten príjem Slovákov je naozaj teda priemerne možno okolo 10-15 gramov, takže veľmi, veľmi nízky. Okrem toho teda príjmame veľa nasýtených tukov. Samozrejme zase treba povedať, že my potrebujeme nasýtené tuky, ale problém je skôr v tom, že ich príjmame príliš veľa. Takže naopak príjmame málo nenasýtených, s čím súvisí teda aj posledný bod, a to sú omega-3 mastné kyseliny, ktoré sa najmä nachádzajú v morských rybách. Tomu sa dneska nejak extra venovať nebudeme, ale my aj z objektívnych príčin, vzhľadom k tomu, že teda nemáme prístup k moru a teda ten výskyt, alebo teda je nie úplne až také jednoduché zohnať tie morské ryby, tak naozaj tento parameter je u nás veľmi, veľmi zlý a je veľmi dôležitý. A ešte, čo je typické pre Slovákov, je, že príjmame pomerne veľa jednoduchých sacharidov a to je najmä z tých sladených nápojov a vlastne z takých jednoduchých sladkosti, by sa dalo povedať. Čo je dôležité je, že my, a to je jedno úplne na akej sme pozícii, predpokladám, že naozaj väčšina z nás je nejakým spôsobom zapojená do toho školského vzdelávacieho programu. A to vôbec nemusí byť, že sme učitelia ako ja, ale práve aj tá práca tých zamestnancov školskej jedálni, vedúcich a podobne je veľmi, veľmi dôležitá, pretože sa tomu dá pomôcť. A ako taký konkrétny príklad, ja som si vybral Dukatové buchtičky. My sme ich tento týždeň mali u nás v jedálni na obed. Je to pre mňa veľmi zaujímavé. Ja som tento rok menil prácu a po 6 rokoch pracujem teda na inej škole, aké som bol predtým. A my sme predtým nemali jedáleň. Takže sme sa stravovali teda v okolitých reštauráciách, ja som si teda jedlo nosil z domu a teraz na škole jedáleň máme. Takže je to pre mňa veľmi zaujímavé, lebo dovtedy som vlastne naozaj tak ako keby z tej ako keby teoretickejšej roviny radil, ale teraz samozrejme nechodím variť, ale vidím to teda naozaj na prvú v tej jedálni, že ako to funguje. A teda mali sme Dukatové buchtičky a ja som si pozrel teda tie materiálno-spotrebné normy, ktorými sa teda školské jedálne riadia, že z čoho tie Dukatové buchtičky sú a teda vidíte tu vlastne aj ten print screen toho, samozrejme sú tam presné gramáže podľa porcií a tak ďalej, však vy to určite poznáte, aj ten postup.
Ale teda na tomto príklade by som vám chcel ukázať, že ako je možno dobre rozmýšľať nad tými pokrmami, keď sa v tej školskej jedálni varia, prípadne keď koncipujete ten jedálny lístok. A v tej pravej časti môžete vidieť, ja si to len presuniem takto, môžete vidieť vlastne, že ako sa dá ten recept v podstate vylepšiť. A vylepšiť, myslím tým, tú jeho výživovú hodnotu. Napríklad je možné 10% tej múky, ktorá je v tom recepte, zameniť za celozrnú, bez toho, že by sa nejakým spôsobom zmenili vlastnosti toho cesta. Takže samozrejme dá sa aj viacej, ale už potom sa môže stať, že jednoducho to cesto bude mať trošku iné vlastnosti a je mi úplne jasné, že v jedálniach nie je čas na nejaké experimentovanie a podobne, ale do tých 10% z tej hmotnosti je to úplne v pohode. A ten benefit je tam veľmi veľký, pretože ak tam pridáte troška celozrnej múky, tak napríklad zvýšite množstvo vlákniny, ktorá je veľmi dôležitá, a zvýšite aj výskyt komplexných sacharidov, ktoré sú teda veľmi, veľmi dôležité. Napríklad zaujímavá téma je aj mlieko. Čo sa týka mlieka, tak ja teda neviem, aký je štandard v školských jedálniach, čo sa týka percent tuku, či sa používa nízkotučné, plnotučné alebo nejaké polotučné, ale vzhľadom aj k tomu, že naozaj ten príjem tých nasýtených tukov je pomerne vysoký, tak je úplne v poriadku nahradiť to mlieko nízkotučným. Áno, možno sa to prejaví troška na tej chuti, lebo práve ten tuk je nositeľom chuti, ale myslím si, že práve v týchto dukatových buchtičkách sa tá chuť získava niekde inde ako v tom mlieku, a je to skôr o tom kréme. Takže tu je to napríklad úplne na mieste to tým nízkotučným mliekom nahradiť. No a čo sa týka napríklad ešte vajčok, tak opäť, ak je v školskej jedálni rozpočet na to, že sa môžu používať vajíčka z voľného výbehu, prípadne podstielkové, tak je určite dobré ich nahradiť nimi klietkové. Jednak samozrejme ide o to environmentálne hľadisko, ale napríklad vo všeobecnosti platí, že pokiaľ máme výrobky, nielen vajíčka, ale napríklad aj syry alebo mäso zo zvierat, ktoré žijú prirodzene, alebo čo najprirodzenejšie, tak tie výživové hodnoty sú lepšie. A napríklad týka sa to aj tých vajíčok, že tam je viacej nenasýtených mastných kyselín a menej tých nasýtených. A to je práve to, čo by sme mali robiť. Takže naozaj nejde len o to sa možno tak pochváliť, aj keď to je samozrejme dôležité, že áno, my používame vajíčka z voľného výbehu, ale ide tam naozaj aj o tú výživovú hodnotu. No a ja som si teda ešte v tých materiálno-spotrebných normách pozrel, keďže sa venujeme teda pečeniu, tak ja som si pozrel teda tie kategórie a v rámci teda kategórií tých mučných jedál som našiel dva príklady, ktoré tam sú, a to sú zlaté halušky a gemerské tvarohové šatôčky so strúhankou. A opäť vidíte tu vlastne, z čoho sú tie jedlá vyrobené. Do určitej miery majú aj podobné zloženie, ale čo by som chcel tu poukázať je, že napríklad stále je to ako keby rovnaká kategória jedál, ale napriek tomu vidíte, že tam pomerne veľký rozdiel napríklad v množstve bielkovín. Čiže možno aj toto je spôsob, ako zaraďovať tie jedlá do toho jedálnička. Napríklad tie dukatové buchtičky mali okolo 16 gramov bielkovín, alebo 17, ak si dobre pamätám. Čiže my napríklad u nás v školskej jedálni máme v podstate len 2-3 druhy sladkých jedál, ktoré sa opakujú, a napríklad ani jeden z týchto receptov sme nemali. A napríklad aj pre tých, a ja keď som sa o tom bavil so študentami, to boli vlastne deviataci na základnej škole, tak sa ma samozrejme pýtali na bielkoviny, lebo tak veľa z nich chodí aj cvičiť a podobne. Takže toto je možno aj spôsob, ako urobiť ten jedálniček lákavejší, že zvýšite ten príjem bielkovín, alebo teda zaradíte jedlá, vďaka ktorým budú mať tí žiaci alebo tí strávnici vyšší príjem bielkovín, a tým pádom budú mať väčší záujem. Samozrejme, ako vidíte v týchto receptoch je tvaroh, čo je teda veľmi dobrý zdroj bielkovín, a aj preto som ho teda vybral. A oba recepty sú pomerne jednoduché, čo sa týka surovín. Samozrejme, neviem, zase to už v tých jedálniach si musíte zvážiť, či je priestor a čas na robenie takýchto vecí, lebo zase chápem, že urobiť nejaké šatôčky je asi celkom pracné. No a
Na záver, ešte než sa dostaneme k také možno odľahčenejšej časti, tak mám tu zo pár praktických rád, ktoré teda vychádzajú z mojich skúseností aj z toho, čo teda naozaj sme sa bavili na predchádzajúcich webinároch a čo sa ma ľudia často pýtajú. Čo sa týka tmavého chleba, tak ten nie je automaticky zdravší. Ono, bohužiaľ, tento efekt stmavenia chleba používajú výrobcovia veľmi často, aby vyzeral zdravšie, ale nie vždy to tak musí byť. Zdravší chlieb je taký, ktorý obsahuje nejaké semiačka alebo obsahuje aspoň nejaký podiel celozrnnej múky. Takže ak používate v školských jedálniach k nejakým prívarkom alebo polievkam nejaké teda pečivo a chlieb, tak naozaj odporúčam do toho dať ako prílohu teda nejaký chlieb alebo pečivo, ktoré obsahujú nejakú celozrnnú múku alebo aspoň nejaké semiačka. Čo sa týka sladených nápojov, tak o tom naozaj sme sa bavili už veľakrát. Je dobré ich nahradiť nejakou čistou vodou, ktorá sa dá ochutiť či už bylinkami, alebo sezónnym ovocím, alebo citrusmi. Naozaj je to len o zvyku a myslím si, že treba aj takýmto spôsobom apelovať na tých študentov. O vajíčkach som už hovoril. No a čo sa týka teda sezónnosti, tak samozrejme je dôležité využívať teda sezónne ovocie a zeleninu. Tá sezóna stále je niečo. Samozrejme, tá zima je najslabšia, čo sa týka týchto vecí, ale v podstate od jary až do jesene sa stále dá vybrať nejaká sezónna zelenina. Teraz napríklad na jeseň je to, už začínajú samozrejme zemiaky, ale aj nejaká kapusta, keľ stále a podobne. Takže s tým ovocím je to už teraz horšie, ale samozrejme nejaké jablká a podobne sú stále dostupné a možno je dobre dať aj vedieť v tej jedálni tým žiakom, tým strávnikom, že čo je práve v sezóne. Čiže sú nejaké plagátiky, takže možno niečo také, že ukázať im, že teraz máme, ja neviem, možno viac kapustových jedál práve preto, že tá kapusta je v sezóne. O mlieku som hovoril a ešte, čo je také možno zaujímavé, je povenovať sa troška medu. Častokrát sa totiž med uvádza ako taká zdravšia alternatíva cukru, čo teda ale nie je pravda. Ten med je v podstate cukor. On je zdravý iba pokiaľ je teda teplne neupravený, ale nie kvôli tomu cukru, ale kvôli tým ostatným prídavným látkam, ktoré sa v tom mede nachádzajú. Tie látky sú samozrejme antibakteriálne a podobne, ale sú veľmi náchylné na teplotu. To znamená, že ak ten med zahrejeme a naozaj stačí zahriate nad nejakých 35 až 40 stupňov, tak v tom prípade sa stratí drvivá väčšina tých látok. Samozrejme, ak chceme zaradiť med do nejakého produktu kvôli chuti, napríklad, ja neviem, pečenie medovníkov, tak to samozrejme má svoj zmysel, ale netreba potom očakávať, že tá potravina bude zdravšia. Tak ak je to možné, tak je dobré ten med použiť naozaj iba na nejaké dosladenie. To znamená, že ja neviem, vymyslím si teraz, keď robíte nejaký rýžový nákyp, tak namiesto toho tak troška možno navrch to poliať medom, ale už po upečení. No a na záver ešte teda len tak veľmi v rýchlosti vám ukážem teda nejakú inšpiráciu zo zahraničia, nie je to teda zo školských jedální, ale je to teda z môjho cestovania, ktoré som zažil za posledný rok. Ja teda samozrejme vyhľadávam miesta, kde sa dajú kúpiť lokálne a sezónne jedlá a teda naozaj to má zmysel. A vybral som teda pár jedál z mojich posledných ciest. Tak z Argentíny. Je to vlastne je to taký mus, čiže taká pena ovocná, ktorá je vyrobená z takej miestnej čučoriedky, ktorá sa volá Calafate berry. Je to naozaj jednak to podľa mňa celkom efektne vyzerá a naozaj tam si z toho v tej oblasti spravili veľkú vec, že naozaj z tej čučoriedky tam bolo takmer všetko. Niekedy ale nemusíme chodiť úplne ďaleko a ja som teda navštívil za posledný rok aj Taliansko a aj takto môže vyzerať dezert, alebo teda nejaké predjedlo aj možno a je to v podstate žltý melón. Taliansko je naozaj skvelý príklad v tom, že si dávajú záležať na tom, aby tie kvalitné potraviny boli označené. Preto som tam dala ten ľavý obrázok, lebo tam je to chránené označenie pôvodu. A naozaj tento melón kľudne niekedy, alebo aj nejaké iné ovocie môže nahradiť aj nejaký ten dezert.
V Poľsku som napríklad objavil zmrzlinu z ovčieho mlieka. U nás teda nepoznám žiadneho výrobcu, ktorý by niečo takéto vyrábal. V Poľsku, nechcem povedať, že je to štandard, ale vyskytuje sa pomerne často. A opäť to ovčie mlieko je vo všeobecnosti výživnejšie ako to krávské, takže za mňa veľmi, veľmi zaujímavý príklad a môže to byť aj fajn náhrada alebo alternatíva pre ľudí, ktorí nemôžu napríklad krávské mlieko. Zaujímavé je, že som napríklad v Patagónii objavil aj kváskovú pekáreň, takže tam naozaj to bolo na mieste, ktoré bolo na konci sveta a tie suroviny bolo o mnoho ťažšie získať, takže ak je to možné, tak určite odporúčam zaradiť do jedálnička aj kváskový chlieb. Samozrejme, hovorím, ak je to možné, ak to finančné možnosti dovolujú. Ešte tu mám, myslím, že dva obrázky na záver, takže toto je obrázok z japonského trhu a to je typická japonská sladkosť, ktorá sa volá mochi. Je to vlastne vyrobené z ryžového základu, ktorý je to vlastne ako keby ryžová taká jemná múka, ktorá sa potom rozmiesi s vodou a vytvorí sa z toho také cesto, ktoré má veľmi zvláštnu konzistenciu. Ono sa to tak naťahuje, je to ako taká guma. Ale opäť využívajú lokálnu surovinu, ktorá je dostupná a potom už samozrejme sa to dochucuje aj rôzne, ako vidíte, ovocím, ale prípadne aj niektoré bývajú plnené a podobne. No a ešte mám tu jednu takú zaujímavosť a to je teda, ktorú som odfotil na Aliaške v lete a to bol teda na miestnom trhu. Ja som bol veľmi zvedavý, že čo na tom miestnom trhu bude a bol som teda veľmi prekvapený, lebo tam mali pomerne veľký výber ovocia a zeleniny. A zaujímavé ma tieto jahody. Tá jedna myšička jahod stála $8, čo je teda zhruba nejakých 8 eur a bolo to možno 200 gramov, takže šialená cena. Tie jahody aj ostatná zelenina boli veľmi, veľmi malé, ale chcem tým ukázať to, že naozaj že dokážu niečo vypestovať aj na Aliaške, kde je naozaj veľmi veľká zima počas celého roka a naozaj tí ľudia tam tie jahody kupovali brutálnym spôsobom, lebo je to pre nich vzácne. Takže je super si naozaj vážiť tie sezónne suroviny. No a ešte tu mám jednu zaujímavosť z Južnej Korei. Opäť v Soule som natrafil na taký obchod, alebo teda obchod. Bola to vlastne taká farma, kde spracovávali krávské mlieko a bolo naozaj vidieť celú tú syráreň, ako tam tie syry vyrábajú a potom z tých syrov vyrábali rôzne produkty. A vyrábali také produkty francúzskeho štýlu a vidíte, že tu je nejaký daniš, ktorý má na vrchu camembert a všetko bolo v podstate sladké. Takže opäť taká zaujímavá vec, že spojili ako keby niekoľko kuchyň dokopy a vytvorili podľa mňa jedinečný produkt. No a na záver teda som si vybral fotku dezertu, ktorý som upiekol ja. Je to teda brownie, ktoré som upiekol pre mojich študentov. Bolo to k príležitosti nejakých narodenín. Brownie samo o sebe, snažil som sa samozrejme použiť kvalitnú čokoládu, ale brownie samo o sebe opäť obsahuje aj cukor a podobne, čiže asi by som úplne naprvo nepovedal, že je to zdravý dezert, ale snažil som sa ho práve možno ako keby urobiť zdravší tým, že som použil sezónne ovocie. Bolo to v lete, alebo teda pred letom, takže je tam vlastne taká pena z lesného ovocia a sú tam maliny. Takže aj takýmto spôsobom sa dá možno obzvláštniť tá kuchyňa a naozaj je jedno, že či sme v Európe alebo možno na druhom konci sveta. Takže to je za mňa všetko. Ja by som teda odovzdal slovo do kuchyne a keď máte nejaké otázky, tak predpokladám, že bude priestor na záver, prípadne ich pokojne napíšte do chatu a ja to budem sledovať. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teda odovzdávam slovo ďalej. Ďakujeme pekne. Ľuboš už je nachystaný. Ja len zopakujem to, čo Peťo povedal. Naozaj môžete písať otázky buď do chatu, alebo na záver si ich radi zodpovieme. A veľmi pekne si premostil, lebo podľa mňa my pečeme dnes brownies. Čiže Ľuboš? Dobrý deň, prajem. Ďakujem za privítanie a ďakujem Peťovi za fantastický úvod. Lepšie by som to určite sám nepovedal. A ďakujem Tereska za privítanie a ďakujem Keme za privítanie v štúdiu, v kuchyni. Veľmi rád sem chodím, pretože sú tu jednak fantastickí ľudia a dobrý kolektív a skvelé zariadenie. A je to tu celé pripravené. Zase som prišiel neskoro a zase som mám celé pripravené. Takže výborne. Ešte raz ďakujem a poďme na to. Je ma počuť, je mi rozumieť, dáva to všetko zmysel za to, čo som povedal. Áno, dobre, kývam hlavou. Takže vítam všetkých, ktorí dnes prišli sa pozrieť na nás online, alebo aj zo záznamu. Aj zo záznamu.
som rád, že ste tu a myslím, že neulutujete, pretože nás čaká, troška nesebecky poviem, čaká nás kopec zaujímavých informácií o pečení. To sme tu ešte nemali a máme to tu prvýkrát a je to moja obľúbená téma, napriek tomu, že sa definujem ako kuchár, aj keď asi ťažko povedať, tak veľmi rád pečiem a mám odpečeného strašne receptov a veľa receptov som napísal a veľa receptov som si prešiel. Takže nad veľa vecami som mohol teda porozmýšľať pri pečení. A samozrejme asi nepečem tak veľa ako vy, ktorí ste tu s nami, ale myslím, že niečo mám za sebou. Takže vybrali mi Tereska spolu asi aj s Peťom, ako som pochopil správne, vybrali dezerty, ktoré podľa sú fajn. Že sú sezónne, sú jednoduché, pretože v školskej kuchyni máme vždy jednoduché recepty. A dáva to zmysel, pretože na toto komplikovať zbytočne, keď varíme pre 200-300 detí a chceme variť jednoducho z dobrých surovín. Takisto ako Taliani, ale po slovensky. Čaká nás fazulové brownie, ktoré spomínal aj Peťo, aj Tereska, ale troška inak, možno takisto, ale brownie, ale s fazulami. A potom nás čakajú šatôčky z mrkového cesta, mám rád, nedávno sme to robili, asi 300 kusov a naozaj boli výborné. A potom nás čaká jablkovo-mrkový koláč, čo je vlastne také ako keby ako keby bublanina alebo bábovka. Dobre. Kde začať? Začneme na začiatku. Ja som poďme napríklad šatočky z mrkového cesta. Šatočky z mrkového cesta je úplne jednoduché maslové trené cesto, ktoré sa, alebo aj šľahané, podľa toho, že vieme, že buď vy vyšľaháte cukor s maslom, alebo to maslo zašľaháte, zamiesite, zatriete priamo do múky. Takže mám tu trené cesto, ktoré je z múky, masla, cukor, je tam nastruhaná čerstvá mrkva a prašok do pečiva, aby to cesto bolo trošku také ľahšie. A tento recept odporúčam aj doma, správte si ho, je podľa mňa výborný, je jednoduchý, všetkých vás to bude baviť a alfou, omegou tohto receptu je tá náplň. To cesto je tiež dôležité, ale tá náplň je jednoznačne najdôležitejšia a to je, aký lekvár tam dáme. Tu píšeme, že slivkový lekvár. Ja som si dovolil priniesť lekvár, ktorý sa tvári, že je rybezlový, a tento je veľmi rád, to je z Kaplandu, ale dobre, je slivkový, ale teda rybezlový, áno, je slivkový, to je náš slivkový lekvár, ktorý to spravili bez prídavku cukru a dlho sme to, tak ten pečený, že to poznáte, dáte si do plechu, nevaríte to ručne takto, stále miešať v hrnci a dáte si do plechu slivky veľkého na 130 stupňov a varíte, pokiaľ to celé nezústne, sem tam premiešate, môže to byť 4-6 hodín a jednoduché. Nič sa nepripaluje, to, čo sa pripalí na boku je OK, takže odporúčam mať slivky, budúci rok, alebo aj nejaké iné ovocie, ktoré znese pomalé dlhé pečenie, slivky, marhule, takéto, čo má aj veľa vody, ono pustí veľa vody, a potom sa to pekne odparuje, keďže máme veľkú plochu na odparovanie pri pečení v plechu hlbokom, tak sa pomerne rýchlo odparuje, len miešate a máte lekvár napríklad, alebo aj povidlá z dobrých sliviek. Takže my to použijeme tento hustý lekvár, ktorý pôjde tých šatočok. Normálne teda šatočky už cesto je v chladničke. Ja som si jedno pripravil v práci, ale som tam zabudol, tak som si spravil druhé, je v chladničke. Vyvalkáme, keď to troška stuhne a vyrežeme nožikom alebo niečím, prevraciame a budeme robiť šatočky naplnené lekvárom. Takže toto, ak chcete, odporúčam, spravte si rovno tento víkend alebo rovno zajtra. Nájdete na internete aj kopec receptov, že jablkovo-mrkvové alebo jablkové pirôžky alebo šatočky z mrkového cesta alebo čokoľvek. Takže je to fajn, deťom to chutí, zoberte to do školy, na druhý deň to dobré, je to stále chrumkavé. Vy si regulujete množstvo cukru, ktoré pridáte. Samozrejme, ako hovoril aj Peťo, keď používam mrkvu do toho receptu, tak tá mrkva je prirodzene sladká. Samozrejme, teraz keď ideme ďalej a ďalej do sezóny, v decembri pomaličky, tá mrkva pomaličky nám stráca ten cukor. Ale keď to robíte na začiatku jesene, alebo v lete tento recept, je to super. Tá mrkva je sladučká a úplne, že stačí málo cukru tam dať a je super. A to je vlastne aj spôsob, ako napríklad, keď máte, že toto napríklad recept je podľa mňa vhodný aj pre úplne maličké deti. A je to spôsob, ako dostať zeleninu prekvapivo do koláča a zároveň ukázať deťom, že aha, toto je sladké a pretože to je sladké, to vieme nielen samotné, alebo dáme si to napríklad do dezetu, nemusíme dať v polievke. Takže toto je výborná ukážka pre malé deti, pre veľké deti, všetkých to baví, vyrežávate to, šatôčky nie sú dokonalé, ale sú chutné. Dobre, takže cesto je tam, to budeme sa venovať za chvíľku. Teraz jablkovo-mrkový koláč. Toto je dobrý spôsob, ako si povedať o tom, ako používať múky, v akých pomeroch, koláčok. Pretože ak vám poviem, že vám stačí jeden jediný recept na koláč, ako je bublanina, bábovka, tak mi neuveríte, ale je to tak. Naozaj stačí jeden jediný recept na všetky tieto jednoduché, ľahké koláče, pretože všetko ostatné je na našej fantázii. No, v tomto jablkovom mrkovom koláči vlastne sa robí klasický spôsob. Ja už tu mám požičaný prístroj na šľahanie a ja som tu vlastne zatiaľ, čo Peťa rozprával, tak som tu vyšla, je to vidieť?
som tu vyšľahal do jemnej peny, do takej peknej peny som tu vyšľahal celé vajcia s cukrom. V pohode môžete spraviť pomer 1:1, alebo pomer, že ja štandardne robím, že rovnaké množstvo vajec, napríklad 100 gramov vajec a 100 gramov cukru. 150 gramov vajec, to sú 3 vajcia, a to je 150 gramov cukru. Keďže tu používame babovka alebo bublanina bude jablkovo-mrkvová, znova máme sladkú surovinu už priamo v ceste, tak som znížil množstvo cukru. A teraz otázka je, vajcia. Dobre, vajcia je jasné. Jedno vajco normálne veľkosti má 50 gramov. Ku každému jednému vajcu dám rovnaké množstvo cukru. Jedno vajco, 50 gramov vajco, 50 gramov cukru. 100 gramové vajcia 2, 100 gramov cukru. Tuto som znížil, ako som spomínal, lebo máme sladkú surovinu už ďalej. A vyšľal som do jemnej peny. To šľahanie je dôležité, aby sme mali nadýchaný produkt, nadýchanú babovku, nadýchanú bublaninu. A toto nám pomôže vlastne ako keby dostať vzduch do cesta a ten vzduch potom pri pečení sa rozpína a vznikajú vzduchové bubliny a to cesto bude také krehké, jemné. Takže to je ohľadom vajec a cukru. Čo sa týka vajca sú jasné, tam nemusíme riešiť, čo sa týka cukru. Chceme robiť s bielým cukrom. Napríklad, chceme používať biely cukor, môžeme. Sú to malé kryštály cukru, ktoré sa pomerne rýchlo rozpustia vo vajciach. Keď používame akýkoľvek iný cukor, že hnedý cukor, kokosový cukor, veľké hrudky cukru, malé hrudky cukru, trstinový cukor, v podstate všetko je ako keby jedno, ale pozor, čím väčšie sú kryštále cukru, tým dlhšie bude trvať napeniť tie vajca. Niekedy sa bude zdať, že to mi nepení, že to neexistuje, že proste to nejde. Že s týmto cukrom to neviem napeniť. Preto niekedy je dobre, keď máte napríklad hnedý cukor, ktorý je častokrát býva väčšie kryštáliky, je dobre najprv v mixeri s nožom ho pomixovať na drobnejšie kryštáliky. Ono sa to nezdá, ale keď vy zmiešite kryštálik takýto, má veľa takýchto kryštálikov, tak obrovským spôsobom niekoľkonásobne zväčšíte povrch, pomocou ktorého sa dokáže, alebo ktorý pôsobí na tú tekutinu a pomôže vlastne rozpustiť tie kryštáliky. Takže čím menšie sú kryštáliky, tým rýchlejšie sa rozpúšťajú a tým rýchlejšie nám napenia tie vajcia. Takže keď používate, zopakujem, keď používame iný cukor, keď sú väčšie hrudky cukru alebo kryštáliky, tak rozmixovať najjemnejšie a potom to bude ľahšie, jednoduchšie. Druhý spôsob je začať troška bielým cukrom a postupne pridávať tie väčšie hrudky väčšie kryštáliky toho hnedého cukru napríklad. Keď používate med sa nám dobre napení, pretože tie kryštáliky, okrem toho, že teda vám osladia a to napenenie spôsobuje ako keby tá kryštálická štruktúra toho cukru a on ako keby tá kryštálická štruktúra cukru nám vnáša vzduch do hmoty. Takže to je k cukru, k sladidlám. Máme to, ja tu mám napríklad tento kokosový cukor, ktorý je takou príjemnou alternatívou, má takú troška karamelovú inú chuť, takže pokojne môžem zmiešať, dajme tomu cukor kryštálový s cukrom kokosovým a budem mať troška tmavšiu hmotu, ale pekne napenenú. Do tejto teraz hmoty sa štandardne pridáva, mám tu vajcia, cukor a štandardne sa tu pridávajú teda nejaký tuk a nejaká tekutina. Takže do tohto ja pridám zmeknuté maslo a mlieko pri izbovej teplote. Nemusí byť mlieko, môže byť akákoľvek alternatíva mlieka, môže byť dokonca aj voda. To je jedno, ale vieme, že mlieko tomu troška pomôže. Takže do receptu na bublaninu, na tento koláč pridávam vodu, teda mlieko, a tuk. Normálne môžem miešať troška mlieka, troška tuku, vybavené. Ale aké množstvo? Buď idem podľa receptu, ale znova ja používam množstvo na 3 vajcia. Mám 3 vajcia, to znamená 150 gramov cukru, lebo jedno vajco 50 gramov, trikrát je 150 a idem 150 gramov masla s tekutinou. To znamená, že to rozpolím, 75 gramov masla, 75 gramov mlieka. Znova je to spolu 150. Zostávam pri týchto číslach. A toto je recept, ktorý keď budete vedieť do konca svojho života, tak ho použijete a nikdy v živote sa nepozrite na žiadny iný recept, to vám garantujem. Toto ja používam už 10 rokov, tento recept, a funguje to na všetky možné spôsoby, pretože viem narábať s tými jednotlivými súrovinami a vyrobiť vždy iný produkt, vždy iný koláč, napriek tomu, že ten recept je miliónkrát ten istý. Takže, Tereska, keď budeš robiť na budúce koláč, chceš spraviť bublaninu, počúvaš ma, rovnaké množstvo vajec, rovnaké množstvo cukru, rovnaké množstvo múky, rovnaké množstvo tuku s mliekom alebo s nejakou tekutinou. To je tzv. Hrnčekový recept. Hrnčekový recept, ale presnejší na hmotnosť, na gramy. A je to jednoduchšie. Takže, mám toto. Už by som mal začať pieť, že mám toto a urobím ten recept a idem teda vlastne dať do toho roztopené maslo alebo tuk. Môže byť olivový olej, keď máte čistý, môže byť kokosový tuk, môže byť akýkoľvek tekutý alebo polotekutý tuk,
ktorý tam do toho môžem pridať. Vôbec nemusí byť maslo, môže byť bezlaktové maslo, môže byť slnečnicový olej, ale musíme teda rátať s tým, že tie oleje niektoré majú svoju chuť. Takže keď tam slnečnicový olej 100% virgin panenský, tak to tamto slnečnicu budem cítiť v tom dezerte, čo možno nevždy chcem. A maslo je samozrejme veľmi obľúbené, pretože má neutrálnu chuť, je tučné a má takú jemnú mliečnú chuť. Takže deti to milujú a my to milujeme. Takže, dobre, teraz keď dávam suroviny do koláča, napríklad do tohto jablkovo-mrkvového koláča, ktorý robím, všetky sa snažíme mať pri rovnakej teplote. Je dôležité, aby tuky, a tekutiny a proteíny boli pri rovnakej teplote, keď pečiem koláč, keď robím brownie, keď robím babovky, všetko možné. Takže je dobre pri rovnakej teplote. Keď tam teraz hodím studené maslo, čo sa s tým stane? No neroztopí sa mi. Bude tam behať a nič sa nebude diať. Keď tam hodím horúce maslo, tie vajca mi môžu sa uvariť. Pri brownie, keď zmiešam tuk, studený tuk, s teplým roztopenou čokoládou, čo sa spraví, sa to rozbije. Vznikne maslo pláva na vrchu a dole sú hrudky roztopenej čokolády. Takže vždy pri izbovej, všetko pri rovnakej teplote. Ako dostanem maslo na rovnakú teplotu, ak použijem mikrovlnku, na chvíľku zohrejem na pár sekúnd, mám mäkké maslo. Vajcia, ako dostanem na izbovú teplotu, nechám ich buď dlho vonku, alebo pozor trik. Ak používate napríklad brownie, to si ukážeme a používam maslo a používam teda vajcia, môžem spraviť to, že časť toho cesta dávam postupne do vajec. Postupne dávam do vajec a tie vajce takzvané temperujem. Nemusím ich zohrať v mikrovlnke, tie vajce by sa nemali zohrať v mikrovlnke, ani nechať hodinu ležať vonku. Ale to teple, alebo cesto pri izbovej teplote, ktoré som začala robiť, tak dávam do vajec postupne a zohrievam napríklad tú čokoládu a tie vajce zohrievam, pokiaľ sa nedostanú na rovnakú teplotu. A potom tú celú hmotu, čo som si zohrial troška, to roztopenou čokoládou, hodím do tých zvyšného cesta a primiešam. A nič sa neroztopí, nič sa nerozpadne, nič sa nesekne. Dobre, keď tam dám, zostaneme teraz pri tých jablkovo-mrkovom koláči, to je vlastne ako bublanina, čo okrem vajec, čo už tam mám, cukru, nejakého sladidla, čo už tam mám, ide do bublaniny, tuk a mlieko, som hovoril, a potom do toho pridávam, keď si to vyšľahám, pridávam tam nejakú múku. Múka, ak chceme vedieť, múka, poviem vám raz a navždy návod na múku, a je to vybavené. Netreba sa žiadne ďalšie otázky pýtať. Múka je vlastne je pomleté zrno obilnín, v tom najsprávnejšom spôsobe slova, význame slova. Ale dnes už múku poznáme rôzne múky, poznáme mandlové múky, poznáme orchové múky, poznáme kaštanovú múku, poznáme fazulové múky, poznáme všetky možné múky sveta, pohánkové múky, poznáme kinovú múku a to nie je obilnina. Takže poznáme rôzne druhy múk. A teraz ja tu mám napríklad, len tak pre zaujímavosť, ja vždy používam, skoro 100% používam špaldovú múku. To je proste biela špaldová múka, toto je PD Sokolce. Biela špaldová múka úplne nahradí jedna k jednej bielu pšeničnú múku. Prečo špaldovú? Ja mám radšej špaldovú chuť, jemne taká oriešková. Je to múka, ktorá je menej, je taká prirodzenejšia pre nás a je menej šľachtená. Takže je to taká troška prirodzenejšia múka. Takže ja používam vždy špaldovú múku. Špaldová múka, ale troška viac tekutiny zoberie. Takže ako pšeničná múka. Treba si to dávať pozor, že možno že troška lyžičku mlieka bude potom navyše. Takže ja tu mám múku, ktorá je špaldová, biela, ona úplne biela nie je. A je tam, dal som, tretina z toho je múka mandlová. Proste nejaké mandlová múka. Keď chcete, dáte tam pohánkovú. Ja som použil tretinu mandlovej múky z celého obsahu múky, čo už je pomerne veľké množstvo. Ak chceme deti, malé deti, zvykať napríklad na iné druhy múk, napríklad pohánková, tak začneme 5%, 10%. To som rozprával minule. Tomu sa hovorí, že progressive exposure. Progresívne vystavovanie detí nejakej novému impulzu. Tá impuls je u nás v tomto prípade aroma, jedlo, chuťový zážitok. A teda, ak používame iné múky, použijeme 10% celozrnej, použijeme 5% pohánkovej, použijeme 5% fazulovej, 10% takej múky, ale nechajme zatiaľ to gro tej bielej alebo tej bielej napríklad špaldovej múky. Takže ja som použil mandlovú múku, ona je úplne v pohode, robí troška krehkejšie cesto, ale pridáva troška viac možno výživy do toho jedla, ale do toho dezertu. Takže ja použijem toto. No a potom na konci tam primiešame do toho jablkového mrkvového koláča primiešame jablka a mrkvu, keď to tak volá. A spravíme si testičko, ktoré bude polotekuté, vylejeme do vymasteného plechu a je to vybavené. A máme jednoduchý koláč. Ja som si dovolil priniesť aj mandlové lupienky. Je to sa primiešam do toho cesta, nie je taký, že ten skús, také chrumkanie. Čo týka plechov, že ako používať plechy. Ale to je celkom jednoduché. Jeden spôsob je, ktorý mám celkom rád a funguje aj na babovky, je, že vymastím plech maslom a vysypem ho múkou
takto ho vysypem muchou, to maslo je tam akože pri izbovej teplote sa rozmastí, a potom vlastne keď dám, troška možno ste to videli, že takto si buchám o ruku a takto vlastne idem po tom masle a tá múka, čo chce, si zoberie z toho masla. A mám vysypaný neprilnavý plech pripravený. To je jeden spôsob, druhý spôsob je tam dať papier na pečenie, ale papier na pečenie sú vždy problémy. Chcete to rozkrojiť, sa tam odlepí, zalepí, podchodí sa, tu sa niečo otrhne, tu sa niečo spáli. Takže toto je fajn spôsob. Ja túto ďalšiu múku môžem použiť, alebo proste dám sama hotovo. Použijem ju na to cesto. Tak poďme na to, akože ja si pustím stroj a teraz asi nebudem nič hovoriť, ale možno aj budem. Takže tu mám túto mašinku, pekne som ju zarýpal, jak som rozprával, ale nevadí. Takže pustím to, publiky už tam nejaké sú. No a teraz, máme univerzálne cesto. Počuli sme, že 3 vajcia, to je 150 g vajec, 150 g múky, 150 g cukru, 150 g tekutiny, v zmysle roztopené maslo, mäkké maslo a mlieko a potom 150 g múky. Všetko môžeme meniť ako chceme. Napríklad do tejto múky môžeme, minul som spravil fantastickú babovku. Namiesto časť múky nahradíte mleté vlaské orechy a použite napríklad javorový sirup namiesto časti cukru. A už máme úplne inú babovku. Alebo do tejto hovorím babovku, ale myslím búlaninu, ale aj babovku. Alebo pridám nejaký iný druh orechov, čo som robil. Všelijaké môže korenia, škoricu, také zimné tie veci, akože mleté klinčeky a tak ďalej. Takže milión možností, len sa s tým treba hrať, treba na to myslieť. A keď robím túto bublaninu, táto bublanina, jablkovo-mrkový koláč, si pýtaj prašku do pečiva. Takže ja zoviem kýdať si prašku do pečiva a troška z neho, asi polku prášku dám do tej suchej časti, do tej múky. Zamiešam a mám pripravené. Dobre? Zamiešam, mám pripravené. A teraz dáme do tých vyšľahaných, do pevne vyšľahaných cukru s vajciami. Dám, čo som spomínal, dám to maslo. Ja použijem iba 2 vajcia, 3 vajcia tam mám, takže dám tiež 150 g masielka spolu s mliekom, takže dáme 50 g masla, 50 g tekutiny, maslo mám zmeknuté, ľudskám to tam, neviem, vidíte vôbec, ale takže je to tam. Keby som robil babovku, tak tam nedám prašok do pečiva, to je jediný rozdiel. Do bublaniny dávam prašok do pečiva, lebo tá je nadýchanejšia, pečenú v plechu, do babovky keď prašok do pečiva nedám, to cesto je trocha tučie a potom ho vylijem proste do babovky, do babovkového cesta, ale pozor, do mafín, do cupcakeov, akokoľvek chcete, že úžasné, že? Jednoduchý univerzálny recept, a je to vybavené. Všetkého vlastne po 50 gramov na každé jedno vajco. Dobre, teraz pridávam mlieko, tiež mlieko, maslo ide spolu 150, takže dávam 70. No to v podstate zhoduje sa s týmto receptom, ktorý je tu. Tam je zhruba tej isté množstva. To mám pripravené. Dobre. Hotovo. To mi tu zostalo, to sa mi rozpustí, no, to som nestihol úplne presne. Dobre. Takže dobre, si takzvaný lidák. Mám takúto hmotu zatiaľ, do ktorej som zatiaľ nič nedal. Teda myslím z hľadiska múky. Tak, teraz dávam tú múku a mandlovú múku, spaldovú a mandlovú múku. Mohol by som ďalej mixovať mixéry s káčkom, s tým kanastavcom, ale budem to robiť takto. Budem to jemnúčko, lebo nechcem úplne, aby sa mi rozpadli tá bublinková štruktúra, ktorú som získal miešaním vajec s cukrom. Takže pomerne hladká hmota, sem tam mi tam pláva hrudka masla, lebo však nemá som maslo úplne pri izbovej teplote, nemáme tu mikrošku. Máme tu mikrošku? Nemáme. Tu by v kuchyni robila mikrovlnka. Dobre, takže takto. A teraz, čo spravím? Prasknem tam to jablčka s mrkvou. Asi neviem všetko. Dám tam všetko? Dám tam všetko. Ja som slúbil, že si tam dáme kvôli tomu takému tú chrumknutiu. Dám aj dostal som dáčeru
z Kemy požičal. Toto sa mi hodí, lebo je biela, to je taká pekárenská, takže som takým rád, že mám bielu prvýkrát, inak by som si v bielej zástrede nikdy netrúfol pracovať, veď to mi bolo ľúto to prať každý deň. Aha. Čo tu mám? Dobre veľa mrkvy som tam dal, dobre veľa jablka som tam dal, ale však nevadí. Aha, teraz to takto vylejem, pozrite, normálne sa mi leje to cesto. Aha, leje sa. Šup, zabudol som niečo? Dúfam, že nie, vajce tam sú. Tie múky tam sú, troška to rozpackám. Luboš, a tým pádom tam nedávaš jablko. Jablko tam už je. Aha, Je tam aj mrkva, jablčko. To som spolu nastruhal. Možno, že to vyzerá, že to tam nie je, ale dá som tam, aha, sú tam kúsky jablka. Poď. Jablko. Veľmi to nevidno, ale dobré. Ale ďakujem za upozornenie, pretože ja sám sa nedôverujem. Ja sám seba by som za seba nedal... Dobre, ďakujem. Ja by som sám za seba nedal oheň, teda ruku do ohňa. Dobre. Tadá, jednoduché. A keby som si povedal, že nedám na to mrkvu ani jablko, až tam dám ovocie. Posibím tam ovocie. Bublanina, však jasné, márule, čokoľvek. A ešte mám veľmi rád, keď sa spraví mrvenička. Troška sa múky zamieša s cukrom a s maslom alebo s nejakým sladidlom a to sa navrch poptrusí, že hrubá múka alebo tak. Tak ja toto teda, máme to zohraté vôbec ten... Takže za chvíľku my si zohrieme konvektomát a dáme to tam. Takže keby nechceli dostať ovocie, čučoriedky lesné, brusnice z Oravy, teraz som dostal, akékoľvek severné ovocie, je to super. No my vložíme a pečieme a máme krásnu nadýchanú bublaninu vďaka tomu nadýchaným vajciam a vďaka tým nadýchaným... Toto je pán Štol z Kemy, zoznamte sa prosím, kto ste ešte nevideli. A to je ten pán, o ktorom som povedal, že taký milý, ale ostatní páni sú vzadu milí, aj dámy sú vzadu milé a vždy vidia v ústretí. Takže keď chcete s ním niekedy komunikovať, neviem, či sa budete mať tú príležitosť, tak nehambíte sa. Pán Štol vôbec nehamblivý. Dobre, zapadávam teraz konvektomát, ktorý použijeme na to, sme troška tak ako keby na tú moju chuďatú jednu malú polgastronádobu, alebo čo to je tretinkovú, tak je to možno, že je to veľká sila, takže teším sa z toho, že budeme používať takéto zariadenie na takú malú bublašku. Ale my tam okrem tejto bublaniny dáme za chvíľku aj to brownie. A tie šatečky si vyvaltáme. Za 3 minúty je hotové, fantastické. To ja nesom hotový za 3 minúty s týmto. Dobre. Poďme na tú... čo som hovoril, tie šatočky z brkového cesta, to som spravil jednoduché cesto, ktoré som zamiešal v ruke, čiernová špaldová, polohrubá múka. Aha, ja som vám slúbil ten návod k tým múkam. Múky. Dobre. Rozdeľujeme múky u nás na hladké, polohrubé a hrubé. A potom, že krupica jemná, krupica hrubá. Vieme, že krupica jemná, to je takže krupičné kašičky, krupica hrubá, to je už naozaj, že napríklad robíme zemiakové knedlíky, z toho zemiakové cesta, chceme tam poriadne dodať tú hmotu, tak použijeme a varíme to vo vode. Keď varíte niečo vo vode, dobre, začneme od začiatku. Kedy používam hladkú múku a kedy používam polohrubú múku. Hladkú múku používam všade tam, kde chcem papučkovú konzistenciu. Nazvime to papučková, nie je to po maďarsky, je to po slovensky, že to chcem úplne jemné. Napríklad, že jemné buchty chcem robiť, alebo jemné úplne parené alebo jemné pečivo, akože torty. Že to sú úplne také tie jemné, že špongiovité papučkové veci. Ja osobne vždy, keď neviem, akú múku použiť, použijem polohrubú, nie hladkú. Hladká múka sa nehodí do každého koláča, ale podľa mňa sa hladká múka hodí len do koláčov, ktoré sú naozaj jemné, nadýchané, ako sú také tie tortové formy, do tortovej formy, čo sa robia tortové korpusy a možno, že aj do takých do tých sladkých maslových, že roštekov alebo takéto veci, že maslové cesta trené. Tak do toho je to fajn. Ale ináč vždy, keď neviete, ako použiť hrubú múku, použite polohrubú. To je tutovka, to je tzv. All purpose alebo múka, ktorá sa používa na všetko. Polohrubá múka sa hodí do buchet parených, do koláčov, tuto je polohrubá múka, do piškotov, do báboviek, také tie bežné dezerty, všetky, čo robíte, používam polohrubú múku. Tá hrubosť múky nám označuje len veľkosť tej granule, sa to volá. Veľkosť tej granule. Jemná múka je úplne jemno zomletá, potom ešte jemnejšia múka, že 0,0, že ako použijú v cestovinách. To je ešte jemnejšia zomletá múka. Ale na úplne obyčajné bežné pečenie, ktoré používate doma, vždy polohrubú múku. Ak chcete použiť výhodu, ak chcete napríklad mať výhodu pri parených buchtách, výhodu jemnosti a krehkosti a zároveň také akože papučkové konzistencie, používame polohrubú múku a hladkú múku dohromady. Pol na pol, dajme tomu. Čiže tú polohrubú múku, ktorú používame na tie pečené buchty alebo parené buchty, doriedím tou hladkou múkou, ktorá mi dá tú nadýchanú konzistenciu, také, že stlačím tú buchtičku a takto umorím do takéto malé gulky. Tá polohrubá múka je troška taká, že má takú ako keby formu udrží a má takú svoju hustotu, takže takú svoju
tú svoju hmotnosť, ten svoj objem, takže polohrubá múka je na toto super. Takže vždy, keď neviete, čo ktorú múku, vždy polohrubú. Málo kedy siahnete po hladké múky, jedine keď viete, čo robíte. No a potom hrubá múka, samozrejme, to je múka, ktorá veľa vydrží. Ak dávate varené, pečené veci, alebo teda ak dávate produkty cesta do vody a vádzujete do vody, tak používame polhrubú, minimálne polhrubú až hrubú múku. To je múka, ktorá robí veľa práce. Chvíľku dlhšie trvá, kým sa nasytí tekutinou. Hej, je to hrubé, je to pomerne veľké granula, takže troška, keď napríklad mlieko dodávate, ale tak treba chvíľku dlhšie počkať. A hrubá múka vlastne tu udrží tú konzistenciu takúto, že spraví veľa roboty v tom ceste. Že nepustí, nepovolí, ale udrží nám ten tvár, aj keď to hodíme do bublinkovej vracej vody, to hladká múka by sa nám roztiekla, rozsypala, nefungovalo by to do vracej vody, keby ste spravili napríklad slivkové knedle s hladkou múkou, je to veľmi náročné. No a potom to sú tie múky, ako som spomínal, potom tie múky, akože druhý, že špaldová a tak ďalej, to je jedno, to zariadiť ako chcete, pšeničná špaldová, to je všetko pšenica, špalda priam troška sympatickejšia, ale vždy, keď miešame múky, vždy začneme tou základnou a potom do nej troška pridávame. To je múky, potom, áno, niekedy sa môže stať, že prídete do nejakej drogérie a chcete si kúpiť múku. A majú tam označenie, že T600 niečo, T1000 niečo a tak ďalej. Je to troška chaos, ale v podstate je to veľmi jednoduché. Čo nám hovorí to číslo za tým T-čkom, je množstvo popola, ktoré sa získa spálením tej múky. To znamená, že čím viac popola, čím vyššie to číslo, tým viac popola sa získa. A to popol, z čoho sa získava popol? Popol sa získava z takej tej vlákniny, z minerálov, z lepku minerálov, vlákniny a z takýchto vlastne vecí. Takže čím vyššie číslo, napríklad T1100, tým je tá múka ako keby, že silnejšia, je tam viac vlákniny, môže tá múka môže byť, dáme tomu aj celozrnná, alebo z časti celozrnná, môže byť s otrubami. Takže napríklad klasická hladká biela múka má označenie T530, T560. To je to číslo, že sa pohybujeme pri tých hladkých múkach. Čím ideme vyššie, tým sa dostávame do silnejších, ako keby múk, ktoré obsahujú väčšie množstvo tých minerálov, také tej vlákniny. A tie čísla okolo 1000, to už sú že chlebové múky, ktoré že obsahujú aj celozrnné múky, rážná múka. Takže základná múka, ktorú chceme nakúpiť, tá hladká je okolo T530, T560. Druhá už je nahriatá, ideme do toho. Takže tým T-čkom sa nezlaknite. Ak chceme byť úplne presný, alebo ako čiastočne presný, keď je T530, znamená, že z 1 kg spálenej múky získame 5,3 gramu popola. Nejak takto vychádzam. Delom 1000 myšle, delom 100 krát 1000, delom 100 tisíc, áno. Takže ja si dám rošt. Tu bude za chvíľku hotové, to za 3 minúty vyťahujem na hotové. Mám to na 160-ke, väčšinou takýchto jemných koláčov, ako sú babovky a bublaniny, pečiem na 160, keď máte teplozdušnú rúru. Ja to nechám spáliť, to znamená, že nastavím si časováč, nechám to spáliť a potom vyťahneme čierne a potom si to ochutnám. Budem sa to povedať prejdeme. Dobre, takže múky sme povedali, cukor sme si povedali, vajta sme si povedali. Áno, že používam na všetky tie recepty, čo tu mám, používam polohrubú múku s nejakým prídavkom. Napríklad. Koľko chceme minút. Ja si myslím, že by to mohlo byť tento plešiček hotový za 15 minút. Dobre, necháme, ale dajme si 12 a radšej si kontrolujeme. Dobre, poďme na to brownie. No brownie je fazulové brownie, že? OK, fazulové brownie, dobre, kto bude z fazulové brownie sme už robili viackrát. Ja si umiem misku, aby som mohol robiť. Fazulové brownie má takú jednu výhodku, že je tam fazula, je tam strukovina, ktorá má troška väčšie obsah proteínová pomuka, je to bezlepkové a navyše tým vieme pekne oklamať decka. To je tiež niekedy super a možno aj seba tak troška. Toto brownie, ktoré máme v recepte, v školskom recepte, je bez múky. Je tam fazula, sterilizovaná, dokonca ani nie je varená doma. Keď chcete variť doma, varme doma. Sú tam vajcia, trstinový cukor, kokosový olej, škorica mletá. Samé dobré veci. Kakaový prášok. Nie je tam čokoláda. Ja keď viem brownie žirom s čokoládou, ale netreba. Netreba, lebo toto bude také kakaové brownie. Ja sa čokoládové brownie je lepšie. Ale držme sa receptu. Potrebujeme znova ten postup je rovnaký. Ja tu pridám troška, možno, že aj ručne, pre zmenu ručne, vyšľahám vajcia s cukrom
A potom do toho pridáme olej kokosový, ja tu mám, tento som kúpil tiež v Kauflande, to je tento kokosový biopanenský kokosový olej, môžu zbytočne panenský používať, ale dajme tomu, ja tu mám zásuvku niekde? Ja tu mám asi niekde zásuvku. Ale jasné, že tu mám zásuvku. No. A toto brownie spravím tiež z troch vajec, lebo sa mi osvedčil. Toto mám párny plech, ale nevadí, ja si ho vyslem papierom pre zmenu a nevadí, že párny. Sú tam dierky, ale nebudú tam dierky, keď ho vyslem papierom. Takže ja znova použijem 3 vajcia. Koľko nám hovorí? Brownie máme použiť 20 vajec na 100 ľudí. To použijem 2 vajcia. Použijem 2 vajcia. 2 vajcia, jedno. Neviem, či sú nejaké otázky vôbec k tomuto. Sú nejaké otázky, Tereska? Máme tam niečo? Zatiaľ nevidím, v čete nikto nič nepíše, ale kľudne sa môžete pýtať. Ja by som len Napíšte nám niečo. Že varíš všetky tie recepty aj doteraz na všetkých webinároch s materiálno-spotrebných noriem pre školské stravovanie, lebo tu máme aj ľudí, ktorí možno nepôsobia v školstve, tak aby ste vedeli, odkiaľ čerpame tie recepty. Sú to recepty, ktoré sa varia bežne v školských jedálniach. No to je strašidelné, to slovo, že materiálno-spotrebná norma preboha. Prečo niekto nazve ma a chce byť za chytráka. Ale áno, pretože je to vlastne, hovoria nám, koľko materiálu máme spotrebovať pri tom množstve detí, ktoré chceme zasytiť. Preto sa tomu hovorí materiálno-spotrebná norma, ale nie je to nič iné ako recept. Recept. A vyzerá to takto. Je to vlastne tabuľka, kde je napísané zoznam surovín a teraz tu máme 4 stĺpce A, B, C a D. Stĺpec A sú malilinké deti, stĺpec B sú troška väčšie deti, stĺpec D sú tie ešte väčšie deti a stĺpec C a stĺpec D sú veľmi veľké deti. Alebo dospeláci. A potom sú vlastne jednotlivé hodnoty, ktoré máme použiť z tých surovín. Množstva tých surovín, ktoré máme použiť. Dobre, takže ja to budem teraz miesiť ručne. A táto tabulka materiálno-spotrebnej normy sú vždy na 100 ľudí, 100 detí, 100 osôb. To je v jednotlivých vekových skupinách A, B, C alebo D. Do brownies teda okrem tohto vyšľahaného masla s cukrom pôjde. Hovorím na cukor trstinový. To som spomínal, že cukor trstinový do brownies je výborný, lebo cukor trstinový vďaka tej melase, ktoré obsahuje, trstinovú melasu, nám spôsobuje, že tie brownies sú troška také naťahovacie. Takže keď máte radi brownies, ktoré sú jemne naťahovacie, také, že žuvačkové by som povedal, tak použite časte trstinový cukor, určite. Keď chcete brownies, ktoré sú menej naťahové, menej žuvačkové, tak bielý cukor. Alebo nejaké iné stravidlo. Tá melasa je tam dôležitá v tom trstinovom cukru. Nie je tam veľa, ale spraví rozdiel tej konzistencii toho brownie. Aha, ja som to rýchlo naplnil s touto potvorou. Úplne naplnené. A ešte mi pokračovať. Dobre. Nestačí. Asi poviem, že stačí mi. Pane som z umývadla, keď sa vám budem venovať. Dobre. Takže, teraz tu mám nejaké suroviny. Mám tuto maslo s tým cukrom troška vyšľahaté. A si to, áno, použijeme tu. Však nevadí, keď to troška mrkvy. A dám som to takéto misky, aby som to mal, som si ľahšie narábalo. No. Kde tu mám tie recepty? Dobre, máme toto, vajce, cukor, teraz do toho pridáme olej. Ja použijem kokosový olej. Zostal mi roztopený? Lala. No, dobre. No, aspoň zostal zmeknutý. Dobre, si nejakú lyžicu. Lyžicu by som potreboval nejakú obyčajnú. Ďakujem pekne. Ďakujem. Takže máme lyžicu. Áno, mäkký je ten tuk. Aha, pozrite sa, čup. Dám si do toho ten tuk. To množstvo, ktoré píšu. Kokosový tuk. A teraz si takto ručne primiešam. Je tu kokosový olej.
A potom podľa receptu do toho ide vajce, cukor, kokosový. Máme, pridáme oplachnutú sterilizovanú fazulu. No to sú mi veci. Čo bol za nápad? Dobre. Ja mám oplachnutú sterilizovanú fazulu, ale ešte neoplachnutú, tak ju oplachnem teraz. Ináč tieto recepty, tieto materiálno-spotrebné normy úplne v pohode nájdete na internete. Dajte si, že materiálno-spotrebné normy 2021, tuším toto verzia. A sú tam. Celé si môžete stiahnuť. Ten zoznam je toto 2000 receptov, ktoré sa používajú v školskej jedálni. A je to dostupné online. Hoci kto si to môže pozrieť, stiahnuť a navariť si podľa toho. Mám fazulu. Teraz je na mne, ak chcem, aby tá fazula bola priznaná. Môžem spraviť to, že tú fazulu popučím. Popučím to niečím, ak by som ju chcel akože troška schovať. Takže idem si pre vidličku, ako vyzol z obrazu, ale to nevadí. Ja si porieším. Dobre. Keď chceme také čokoládovejšie brownie, tak teraz tam pridáme roztopenú čokoládu. Ja to troška popučím. Ten pik som mi teraz troška tak zrázil, ako som spomínal. A to nevadí v tomto prípade, lebo tu nemáme nič. Ja to troška popučím. Dobre. A pridáme si k tomu kakao, ktoré je rozmiešané s práškom do pečiva znova. Keď použijeme prášok do pečiva, nikto nedávame priamo do mokrých surovín, ale sa zamiešame so suchými surovinami, nech sú akékoľvek, a potom ho pridáme. Potom ho pridáme do receptu. Takže kakao, pomerne veľa ho dám, to prečo nie. Škorica, podľa receptu. Škorica musí byť. Ja použijem ceylonsku. No výborné. A dám ešte viac. Ja mám proste rád škoricu. A potom ešte tam dáme ten prášok do pečiva, ktorý je v recepte. Už to mám jeden načatý. Načatý a minutý, že? No, áno. Prášok do pečiva, šup. Zamiešame. Ešte si troška. Máme tam. To sa stalo. Aha. Fazula, kakao, vajca. Osladené. Ja to ochutnám to testo, lebo testo sa musí chutnať. Fazula. Dobre. Chutí dobre, tak si ten prášok do pečiva. Si to troška zriedím. To je tak môj tip. Aby som mal troši linka rečie to cesto. Že to robím celé od oka. Pôjdem do receptov. A robím to od oka. Dobre. Kakao je to dosť. Ja si to možno ešte troška osladím. Aby títo páni mali naozaj, že pocit, že jedia nejaké sladké. Pocit, že jedia fazulové chili con carne. Dobre. A tento plešiček nebudem vymazávať, tento plech, čo som ukázal, ale ten si dám, do neho si dám papier na pečenie. Už som si jeden vyťahol, že? Áno. Nepomáha lepšie prilúť papier na pečenie do plechu, keď sa troška vytre vodou. A to sa používa napríklad na hliníkové fólie. A potom lepšie sa nastaje na tom, do toho plechu, keď je potretý vodou. Máme fazulové brownie. Aha, zase 3 vajcia. Ne, 2 vajcia som použil, 3 vajcia som použil. Dobre? Teraz mi to sadú na tento malé nádobky.
malú formu. Dobre. Bum, bum. Necháme takto. Potom si to môžeme nakrájať a preme si to čokoládou alebo lekvárom a budeme z toho taký perník, brownie perník. Prečo nie? No aj také nás. Dobre. Dáme ďalšiu mriežku. Ale nebolo treba. Zavrieme. Dobre, ja si to akože nepredočím, budem upratávať postupne, ale až keď skončíme aby som vás nedržiaval upratovaním, dám to nabok, všetko nabok. Dobre, poďme tie šatečky. Odporúčam tie šatečky, si spravte hneď. Sú výborné, deti si to nabrá na 10. A sú dobré na druhý, na tretí, na štvrtý deň, ak zostanú. Šatôčky. Hovorím šatečky, lebo každý tomu hovorí šatečky, ale u nás moja rodina pochádza z Trnavy, takže všetci tomu hovorí šatečky. No, dobre. Ja poprosím pána Štola, nech mi donesie to cesto, ktoré mi odniesol a uvidíme, či už je pripravené. Pán Štol je pripravené, to cesto, či je pripravené. Dobre. Utrem si po sebe. Ďakujem pekne. Také malé cestičko som si spravil, lebo však držíme si líniu a toto je málo cukru, málo kalórií. Dobre, mám tu znova špaldovú polohru múku. Väčšinou je pravidlo také, že ak používate napríklad hladkú múku na výrobu koláča, ale tak používame polohrubú múku na vysypávanie foriem, o troška hrubšiu múku, alebo používam polohrubú múku na koláč, používam hrubú múku na vysypanie formy, ale ja to používam polohrubú múku na všetko momentálne. Troška si pomúčim dosku, nepreháňam to a cesto si trocha povolím, pretože bolo v chladničke. Môžem ho premiesiť, to nevadí. Ono sa mi, tým, ako budem teraz spracovať, sa mi zmekne. Dávam pozor, aby som si nezalepil pracovný stôl. Výhoda tohto nerezu, ktorý tu majú, je, že si drží teplo, si drží teplotu. To znamená, že keď bol studený, tak zostane studený, keď bol teplý, tak pomerne dlho zostáva teplý. Prehodím a idem znova. Troška to musím asi premiesiť, lebo veľmi studené cesto. No a toto recept napríklad som robil bez doma, predtým, dávno, 2 týždne som robil bez prášku do pečiva. Tie prášku do pečiva len trocha, ako keby pri pečení to cesto sa trocha nadvihne, ako keby troška bude také bublinkovejšie, také pohorovitejšie, také jemnejšie, bude možno jemnejšie na spust, ale ja mám rád takéto chrumkavé maslové cesto, takže doma som nedal práškový cukor, prášok do pečiva a tu som prášok do pečiva dal. Je to podľa receptu. Dobre, ja si to vlastne takto vyvalkám. Tú mrku tam máme na to, aby nám to sladké nahradilo, ktoré by sme tam museli pridávali navyše. Keby som to chcel spraviť veľmi nezdravé. A neviem, či tento recept sa vôbec dá spraviť veľmi nezdravo. Dôležité, ako som spomínal, veľmi dôležité je tam ten lekvár, ktorý tam dávam. Používam povidlá bez cukru, domáce, ale keď máte nejaký obľúbený svoj lekvár, ideálne troška tuští, lebo však vieme, že ten lekvár bude vytekať, ak bude riedky. Také rôzne buchty. Tak skrútim, aby som si dal pozor, šup, aby som to nezalepilo, otočím, šup, ešte troška pomúčim, to je cukor, pomúčim a pokračujem ďalej. Takže pri zdravom pečení používame bežne iné druhy surovín, neštandardné druhy surovín, ktoré vieme zašiť do toho cesta. Takže nie je úplne hneď jasné, prečo to také to je, ale zároveň deti učíme tomu, že aj sladké veci môžu byť troška zdravšie ako tečínka z obchodu. Dobre, ja si myslím, že toto cesto mi stačí takto. Ja mám všelijaké možné, mám také zúbkaté, ale to je jedno. S maslovým cestom môžeme veľmi jednoducho pracovať len tak, že vlastne dáme dohromady a popučíme ho a veľmi dobre tvarovateľné. Také robíte vanilkové rožky napríklad. Nevýhoda používania masla je tá, že nám rýchlo
Dobre, ešte chvíľonku. Že nám rýchlo sa topí maslo pri práci s rukami, preto napríklad cukrári majú studené stoly mramorové. Ale my nie sme cukrári profesionálni, tak to spravíme. Asi takto. My nie sme profesionálni cukrári, takže robíme s maslom. Vieme, že kvôli tomu prešli naše mamy a babky na používanie margarínu, pretože margarín je pri izbovej teplote tuhý a teda ľahšie sa robilo s cestom. Ale ja si takto odkrojím a to zvyšky znova použijem. Ľahšie sa robilo s cestom a že sa tak rýchlo netopilo, ale ja teda, možno, že asi aj vy, keď ste tu, radšej používate tie skutočné veci, akými je maslo, alebo nejaký iný fajný tuk. Mám tu lyžicu. Takže máme túto svoj slíkový lekvár. Takže pomerne hustý. Mám čo robiť, aby som to vôbec dal dolu. Teraz si hovoríte, ja škoda, že tam nie som, tak by som si to dal. Už len lekvár by som ochutnal, alebo ochutnala. A teraz sa to pozerám a hovorí si, Ježiš, to by som si dala. Nepačením za výrazy. Že by som si to dala a teraz si to dajte. Dajme sa jednoduchý, môžete si ho spraviť hneď teraz. Počkajte hodinku. Šatičky sú na svete. Šatôčky sú na svete. Lebo ja to budem len takto jednoducho zatvárať. A zatvárol som to. Troška mi lekváru vykúka. A čo? Nevadí. Poďme sa na druhú stranu. Je aj výborné. Vidličkou to troška potom popichám, aby to bolo lepšie držalo. No. Ja si hovorím, že páni buď radi majú alkohol alebo sladké. Ja si myslím, že to sladké je menej škodlivé. Dobre. Ja teda, čiže naše predstavujem sladké ako alkohol. Dobre, popučím to, spojím to. To isté, každá jedna. Keby ste mali tie formičky, také tie plastové, že spravíte pekný taký ten krajší tvar, ako som ja spravil túto ručne, tak jasné. Vyrezávate to podľa formičky a potom to nebudú také pekné, ale však nejde o to, jak sa hovorí momentálne. Ide o tú radosť z pečenia. To môžu deti kľudne robiť. A keď chcete to mať také lesklejšie tie šatôčky, tak je dobre potrieť s vajcom rozmiešaným alebo maslom, keď chcete troška viac farby, teda nie maslom, vajcom a mliekom, keď chcete troška viac farby. Alebo ja to nebudem potierať ničím. Niekedy sa dá spraviť tak, že potrete to troška vajcom alebo vodou a posypete nejakou obľúbenou posypkou. Môže to byť troška cukru, také chrumkavejšie, alebo nejaká farebná ozdoba, alebo farebný, alebo kryštálový cukor, nejaký že trstinový. Tak vďaka tomu, že sa to prilepí cez vodu a potom tá voda sa odparí, potom to vlastne zostane prisknuté na tom ceste a je to fajn. Keď chcete robiť napríklad šatôčky a potom ešte posypať vanilkovým cukrom, je dobre to napríklad neposypávať ničím, pretože šatôčky vyjdú, ešte budú na povrchu tučné, bude tam nejaký tuk, budú také mastnejšie na povrchu, na ten tuk sa potom veľmi ľahko chytí tá posypka, ktorú tam budete dávať, napríklad, že vanilkový cukor alebo posypať troška. A potom takže hneď to vyjde, klasicky sa robilo, že vyšli šatôčky z rúry a hneď sa obalili v cukre, ak chcete, samozrejme nemusíte, ale to je to vlastne vďaka tomu, že tá šatôčka je ešte horúca a je na ne vyplavený tuk, tak tam ten cukor drží. Už keby to nechal vychladnúť, tak ten cukor na tej šatôčke už tak dobre nedrží. Ja to len dve takéto hráve len a šup. Tohto nech to príliš veľa nemiesím. Čím viac miesime cesto, pohrube až tak nie. Ale z pohrubej múky. Ale z hladkej múky, čím viac miesime, tým tá štruktúra lepková je silnejšia, rovnomernejšia. A potom je dobré, napríklad keď robíte štrudlové cesto, vieme, že používate pri štrudlovom ceste, ja osobne používam pol na pol hladkú aj polohrubú múku, aj pri tomto, teda pri štrudlovom ceste, polohrubú hladkú múku na polovicu. A potom, keď už to zamiesíte, to cesto spravíte také ľahšie, voľnejšie cesto, tak potom to cesto sa už nechytáte. Vyklopím to na pracovný stôl a nechytám sa ho. Ja ho budem chytať a znova premiesovať, tak to cesto zase ten lepok aktivujem a sa nám to bude sťahovať. Ak chceme rozťahnuť študlové cesto na celý stôl,
tak po zamesení cesta ho nechám pol hodinku oddychnúť, vyklopím to na stôl, na tú plachtu a nechytám sa toho, nenaťahujem to, nemiesím to už. Len vyvalkám troška a naťahujem. Krásne to naťahujem cez celý stôl, len to znova nemiesiť. Nemyslíme si, že niekto z základných chýb, ktoré robíme pri pečení, je, že poriadne všetko chceme premiesiť. Toto premiesiť, tamto premiesiť, babovku premiesiť, cesto na hento premiesiť. Nie je to pravda. Niektoré, hlavne tie krehké koláče, ako sú bábovky a bublaniny, oni vôbec nepotrebujú dlho miesiť, pretože čím viac to miesíme, hlavne keď tam máme hladkú múku, tým to bude ťažšie a potom bude lepkovejšie a bude to tuhšie a bude to flexibilnejšie a už to sa to bude liať, ale to bude ťahať, takže to vymiesíme pomaly chlieb. Takže je dôležité, nemyslíme si, že všetko treba poriadne vymiesiť. Niektoré cesta netreba vôbec prehľadne miesiť. Aha, rukavice, jasné. Takže máme tú jednoduchú bublaninu, máme asi škriece. Dobrá je. A to zavriem, pokračujeme s týmto. Úplne jednoduchá bublaninka hotová. Základný taký koláč. Pozrite, aké mekučky, mäkký, vôbec to nie, že tuhé alebo chlebové. Je tá polohrubá múka a nemiesili sme to dlho. Všimli si, že to cesto to je to špinavé, ale týmto som to spravil. To cesto už potom, keď už som vybublinkoval tie veci, keď sa vajcia s cukrom napenili do peny, tie bublinky som tam chcel nechať, tak som to len jedno takto premiesil. A nie, že som to tam smiešil po hodinu to cesto ďalšiu s tou múkou. Potom by to bolo žuvačkové, tvrdé, nepoužiteľné. Takisto, keď robíte palacinky. Mnohokrát aj deti to robia. Hovorím, deti, nemiešte tie palacinky, čím menej sa budete s tými palacinkami hrať, tým budú krehkejšie. Keď chcete krehké palacinky, nie palacinky, ktoré takto naťahujete ako harmoniku, tak musíte to cesto veľmi jemno s tým narábať. Len zamiešať opatrne a nechytať sa toho. Nechať chvíľku oddychnúť, palacinkové cesto môžete nechať chvíľku oddychnúť, znova 20 minút a potom to palacinkové cesto liať bez miesenia. Liať priamo na panvičku s maslom a potom budú krehké, jemné, vláčne palacinky, žiadne gumené, tvrdé palacine. Takže áno, rozmýšľame nad tým, či chceme cesto miesiť, alebo nechceme. Polohrubú múka znesie viac. Polohrubú múku môžeme niekedy cesto premiesiť, aj tak sa nebude až tak ťahať. Ale robíte palené buchty, necháte to nakysnúť cesto, potom ho necháte splasnúť a už ho nemiesím. Rozdelím, vyvalkám a krásne buchty vyjdú jak paperičko, vôbec nebudú žuvačkové, gumové, rýchlo nakysnú. Jednoducho tiež kysnuté cesta sa už nezvyknú premiesovať pred pečením, alebo keď už ho vyfarmujete, už sa nemiesia. Chlieb, keď tiež robíme, veľmi ho vymiesíme, dáme do formy, necháme nakysnúť a už ho zase nemiesíme, že? Necháme ho tak upiecť. Takže, dobre. Takže, keď si tam troška nižšie, aby som videl, čo sa tam vlastne deje. Aha, brány sa mi robí, no, dobre. Tým, že tam nemáme múku, tak budeme musieť byť trošku opatrnejší s tým pečením. Aj tak stále budeme, brownie je fajn, keď necháme úplne vychladnúť. Keď ho necháme celé vychladnúť, tak ono bude mäkké, aj keď tam bude múka. A ja mám radšej brownie, ktoré je po krajoch troška chrumkavé a vnútri také to vláčne, nie vláčne, ale také polčekuté alebo mäkšie. A to je dôležité nechať vychladnúť, pretože potom sa s tým ťažko narába. Ja tam dám aj tie šatečky a tým pádom sme skončili. Šatôčky, tým pádom sme skončili. A môžeme to potom, ako si to odfotíme a potom ochutnáme. My to tu ochutnáme, páni to ochutnajú, nechcú ísť domov, lebo že neodíde, pokiaľ to neochutná, tak mám záväzok. Tereska, Peťo Nevenčina, keď sleduje, neviem, či všetko dávalo zmysel, čo som povedal, možno niektoré veci som ma prehnal a zbytočne rozprával o nich, ale ak vám povedať, že čo treba sa naučiť z tohto, ak si mám dve veci z tohto zobrať, z tohto stretnutia. Po prvé, spravte šiberkové šatôčky s lekvárom domácim. Po druhé, naučme sa jeden jediný recept na všetky možné bublaniny, bábovky, cupcakey a mafiny, ktorý som spomínal na začiatku a nikdy v živote iný nebudem potrebovať s troškou dávkou kreativity, budem vedieť spraviť na každý deň v roku iný koláč. Tereska, povedz niečo. Mne sa zbiehajú sliny, lebo ja som tieto recepty vyberala a dobre som vybrala. Áno, dobre si vybrala. Aj veľmi príhodne, aj sezónne, aj jednoducho, aj
dobré na techniku, pretože tá technika tam je extrémne dôležitá, už som spomínal viackrát, takže videli sme rôzne 3 prípravy technické a je dobré, že v každom recepte máme inú techniku, aby sme si mali veľa o čom povedať a veľa sa o mnohých veciach dozvedieť, ako je miesenie cesta, príprava, šláhanie, múky, recept na bavúky, proste kopec vecí a ďakujem pekne za to, že si nastrila Tereska s týmto. Toto sú témy, ktoré ma bavia a je to ešte o tom, čoho by sa veľa rozprávať a veľa piecť, ale každý máme svoje skúsenosti s pečením a najlepšie sa naučiť na svojich chybe. Ja som ešte veľmi veľa. Brownie si piekol na koľkatých stupňoch? Tiež 160? Tiež pečiem všetko. Máme tu inú rudu, ktorá je nastavená na 160 stupňov Celzia, takže všetko pečíme na inej teplote. A tieto šatôčky by som piekol osobne na 180, ale pozor, tento konvektomat, ktorý tu máme, on pečie rovnako dobre pri nižších teplotách ako vaša domáca rúra pri vyššej teplote. Keď pečete koláče horným a dolným pečením, to sú napríklad bublaniny, sú veľmi dobré na horné a dolné pečenie. Horný a dolný ohrev. Keď máte rúru, nastavíte na horný a dolný ohrev, tak skoro všetko tam upečíte. Aj tieto šatôčky, aj tie bublaniny, aj tú bábovku. Ale už keď pečete viac poschodí, že chcete dať 3 plechy naraz alebo 2 plechy naraz, vtedy už horný dolný ohrev nefunguje, jedine vtedy, keď to vymeniate. Pozeráte, otočíte to, vymeniete tie plechy. Vtedy je dobré napríklad aj konvektomat, takže to vzdušné prúdenie, to prúdenie horúceho vzduchu, to je ten symbol kruhu a v tom je ten ventilátor. Ak máte na rúre, tak to je na viacero poschodí a to je to, čo sa deje tuto v tomto konvektomate, vidíte, tam lieta všetko, takže tam je pomerne rýchla cirkulácia horúceho vzduchu. Ak pečíte v konvektomate alebo pri horúcom vzduchu, stačí vám znižiť teplotu o 20 stupňov Celzia, môžete znižiť teplotu oproti tomu pečeniu, keď pečíte s holným a dolným ohrevom. Pretože ten je nerovnomerný a možno aj viete, že vo vašej rúre peče tam troška lepšie v tom kúte, ako to troška horšie, tak pri tom prúdení horúceho vzduchu, tak to sa to peče rovnomernejšie a môžete piecť pri nižších teplotách, asi o 20 stupňov Celzia. Dobre, super. Ja by som sa zase opýtala aj sledujúcich, či majú nejaké otázky. Peťo, napríklad, alebo môžeš sa ešte podeliť so svojimi tipmi. Veľa sme ich tu už počuli. Ja som sa vypol, nech neodvádzam pozornosť. No, ja ti myslím, že tiež biehajú slinky, takže úplne si súhlasím, všetko vyzerá super. Hej, ako toto bolo kopec ďalších príkladov, ako sa dá to jedlo alebo ten dezert vylepšiť, hej, že sa pridá do toho cesta tá mrkva a podobne. Takže to, napriek tomu, že sme sa s Lubošom úplne na tom nedohadovali, tak to podľa mňa na seba fakt perfektne nadväzovalo, takže a sa to doplňalo, takže super. Ja som rád, že... Pardon. Že som naozaj pozorne sledoval tu aj počúval všetko a tiež to bolo pre mňa zaujímavé a náročné. Super. Ja som rada, že ste nám obaja podali taký rýchlo kurz celkového pečenia, nielen týchto 3 receptov, ale aj oveľa viac iných informácií sme sa dozvedeli, ako sme možno očakávali na tomto webinári. Ale to vôbec nevadí. Možno aj zbytočne veľa. Za mňa ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ja odfotím tie recepty, keď vyjdú, tie koláčiky, keď vyjdú z rúry, z konvektomatu, pošlem štandardne a uvidíte ich na Facebooku, ktoré... Asi uvidíte na Facebooku, že je Tereska. Tereska ich zverí na Facebooku. Tie recepty sú, nebojte sa pozrieť si tie recepty v tých normách, ktoré tam sú. Je to balík noriem, alebo skupina noriem 21. Tam je tých... To je skoro ku koncu tých 20, asi 25 je tam tých skupín, toto je skupina 21, je to normálne v adresároch. Adresár 21 sú účniky a v tomto adresári 21 54. recept je jablkovo-mrkový koláč na 100 ľudí. Takže keď budete mať svadbu, spokojne, treba spraviť koláč pre 100 ľudí a bude to skvelé. Alebo fazulové brownie pre 100 ľudí, paráda. Samozrejme, keď si spraviť pre 10 ľudí, tak to treba vidieť 10 a mám pre 10 ľudí vybavené. No a ďakujem Tereske za organizáciu. Opäť, ja sa zlúčim, ale možno sa nelúčim. Ja neviem, prečo to vôbec hovorím. Tereska, povedz niečo ty. Ďakujem. Ja si myslím, že ak nie sú ďalšie otázky, tak pokojne už môžeme ukončiť tento webinár. Máme 4 minúty do 5. Ja vám ďakujem za pozornosť. Takisto ďakujem Peťovi aj Lubošovi za veľa informácií, ktoré sme dostali. Webinár vám pošlem aj mailom, nájdete ho potom aj na YouTube a budem sa tešiť na budúce. Ďakujem ešte raz Keme aj Kauflandu za spoluprácu, lebo je to výborné variť v takýchto krásnych priestoroch, kde všetko funguje a vidíme to na vlastné oči. Ďakujem. Ďakujem aj ja veľmi pekne a všetkým prajem krásny deň. Ahojte.
Ahojte, všetko dobré, Ahojte. pekný deň, vidíme sa.